Pokiaľ to má samosvor, môže to byť zaujímavé. Lučenec ešte vydržíme, ešte 6 aut prejde do depa a potom... Takže náš boxer momentálne odchádza pre ďalšiu užitkovú vodu. Lacike, skús odparkovať tak, aby nám tento štvorec zostal voľný. Táto Tundra stojí 48 000 eur, takže keby ju chcel... Nie, 55, nebuď nenažratý. Neviem, za koľko si ju kúpil, takže 48 je cena tejto Tundry. Pokiaľ si ju chcete kúpiť, stačí ju štrajknúť, je vaša. Takže driftery sa pomaly to chystajú, ja vidím Lučeneckú 05. Takže keď sa odstraní tá závada na ľavej trati, si dáme troška show. Ja som srandoval, kamoš. Ďakujeme krásne. Ja som večný vyrývač, to si nevedel. Ďakujeme krásne firme Comcar, ktorá okrem vecných darov dodržiava aj náš pitný režim. So sídlom na Tabakovej ulici, hneď na rohu vedľa perfektnej kaviarni Palace Café. Takže driftery, kde sme? Lučenec je nachystaný. Aj náš takto by sme ich mohli vyhecovať s tými rukami. Čo vy na to? Aj Hradský hovorí. A ideme kričať Lučenec. Čakajú sa ruské kone. Ako? Nemusíš mi dlhko kričať. A už to jede. Takže Vaško to rieši, koho pustíš, ten ide. Kamene lietať, ja by som šla. Prvé auto môže smelo. Erny, poprosím zatiaľ po jednom, alebo keď sa dohodnete, môžete aj dvaja. Cena tohto skvostu je 48 000 eur plus voda. Ďalej. Ako? Keď ideme radšej. Takže, ruské kone na scéne, Mescalero Kalab. A ideme na to! Budete vidieť veľké kruhy, malé kruhy v podaní tohto perfektného miejsca. Všechny ruce nahoru vám ukazuje momentálne. Autičko je serva, pripomínam. Od chalana by som facku nechcel chytiť, lebo musí mať takú recepciu, že dovidome. On stíha pomoci toho ukazovať, že voda sa drží stále dobre. Perfektné. Takže toto je Lučenec a toto je jazdec, ktorý vážne vie narábať s tou svojou mašinkou vzdelanou SSSR. A teraz to ide oproti, alebo proti smere hodinových ručičiek. Nerobím je to u mňa veľký pán. Toto Maďari volajú, že toto v preklade je to so zrkadlom dopredu. Klobík dole, kamoš. Veľká vec. Vieš aj také pekné osmičky? Skúsme. A jednotka zradená. Pekne precítenie. 48 000. Pekne. Toto sme chceli vidieť, aby si ľudia nemysleli, že sa len tak bez hlavy krútiš. Vieš to ovládať, kamoš. Prídem k sebe na školu šmikov, nie do Blavy a nie do Orekovského. Do Lučenca sa prídem učiť. Nikde nie, len tam. Ako už som spomínal, Lučence tiež neobľudí sa tam naháňať sa židlovať a škodovkami alebo každé šteku. Nejakým spôsobom. Hezky. A ešte chceme vidieť to jedno koliesko v lifte predné. Tak keď ho tu tak krapneš krásne.
elektriky. Je to FPčku. Chalán sa nevzdáva, ide do tla. To sú tie bavoránske široké, tých diskov by bola škoda. Voda, výborne, veľký potlesk, poprosím preto.